Začiatok výrazu na plnej miere charakterizuje nadhodové postavenie. Pri ňom je stoj mierne rozkročný na šírku ramien so špičkami mierne vytočenými spätne do strán. Opora ťažiska smeruje do stredu chodidiel s dôrazom na oporu palca o podložku. Kolená sú vystreté, ale nie sú prepnuté úplne a tlačíme ich od seba. Trup je vzpriamený, svaly sú tonizované po celej jeho dĺžke. Panva je mierne vysadená, lopatky ťaháme k sebe. Hrudník je otvorený a spevnený s nadvihnutými ramenami. Činku držíme bez zámku v plnom úchope, pevne, nie však krčovito. Pomocou bránice dýchame do brucha. Pohľad sústredíme priamo vpred nad horizont vo výške našich očí. Pozícii. Pri samotnom prevedení výrazu neostávame stáť. Túto pozíciu, v tejto pozícii zostaneme stáť iba pri nácviku, aby sme si uvedomili, ako máme ťažisko na nohách, že to musí byť v strede chodidiel, musíme cítiť pánvu, musíme cítiť, že kolena tlačíme od seba a že sme celý spevnení. Keď toto cítime, s výdychom sa môžeme postaviť. V pozícii, keď stojíme, pretekár môže miernym pohybom dopredu a dozadu vnímať ťažisko na chodidle. Teraz sa zastabilizuje, nájde si dobre ťažisko, aby palec opretie o zem, nádej do brucha. Zdvihnutím brady hlavu mierne zakloníme a s výdychom tlačíme činku rukami do vzpaženia. Keď sa činka dostane na úroveň hlavy, aktívne tlačíme ramena dozadu a hlavu dopredu. V záverečnej fáze zapestia sú ohnuté, lakte sú dopnuté, idú za hlavu, hlava dopredu. Výrazový tlak je cvik, ktorým si precvičíme vtláčanie sa po činku. Nadväzuje na predchádzajúce cvičenie s tým, že po dosiahnutí výponu činku tlačíme rukami do vzpaženia, ukončenie dostoja. Cvičenie zo začiatku vykonávame pomalým vertikálnym pohybom v pohupe smerom dole a aj smerom hore. Neskôr sa snažíme zrýchľovať pohup smerom hore, zatiaľ čo pohup smerom dole ostáva vždy pomalý. Cieľom by malo byť vykonanie maximálneho dynamického výponu do špičiek, pričom kolená v záverečnej fáze výponu ostanú dopnuté. Činka sa do vzpaženia potom dostane vplyvom dynamiky nôh a paže ju len doprevádzajú a v závere dopneme lakte a činku zafixujeme. Čiže tento cvik sa volá výrazový tlak, ktorý je kombináciou pohybu do výponu a tlaku v stoji, ktorý sme robili na začiatok. Z nadhodového postavenia vykročíme jednou nohou vpred približne do vzdialenosti dvoch dĺžok chodidla. Túto vykračujúcu nohu nazývame predná noha. Druhú nohu súčasne zakročíme vzad, rovnako na vzdialenosť dvoch stôp. Po nadýchnutí a zadržaní dýchu vykonáme mierny pohup trupom smerom dole, pričom poloha nôh sa nemení. Pri pohupe smerom hore s výdychom zatlačíme činku za hlavu, pričom poloha nôh je opäť nemenná. Cvičenie je zakončené v pozícii ukončenie doroštepu. Podobne ako pri výrazovom tlaku urobíme pohup a zatlačíme rukami. Čiže výrazový tlak. V pozícii ukončenie dostoja, v ktorej sa nadýchneme do brucha, zadržíme dých, spravíme výpon na špičkách. Následne frontálnym, predozadným rozhodením nôh sa dostaneme do pozície ukončenie doroštepu. V nej zotrváme 2 až 3 sekundy a potom sa opätovne vrátime do pozície. Výraz vo spažení, čiže dáme si činku do spaženia, stojíme a teraz sa postavíme na špičky. A urobíme roštep. A stiahneme. Najskôr prednú nohu, potom zadnú. Spojením predchádzajúcich cvičení sa dopracujeme k výrazu do roštepu. Modifikáciou tohto cvičenia je výraz do podrepu, kedy namiesto frontálneho vykročenia sa rozkročíme laterálne do stran. Po zafixovaní činky nad hlavou už nohami nepohybujeme, ostávame v rozkročenej polohe, len nohy dopneme, vystrieme v kolenách.
Ďalšou modifikáciou je výraz poza hlavy, kde je rozdiel len v začiatočnom postavení. To začína z drepového postavenia. Základným zvykom pre úplné zdolanie alebo zvládnutie techniky nadhodu bude výraz poza hlavy a my si ho už ukážeme v podobe, ako to stierači robia úplne od začiatku, od príchodu činky. Takže prídeme k činke, palci nám prečinujú 2-3 cm. Zoberieme činku do základného postavenia, nad koniec premiesíme do sedačky, postavíme sa, urobíme tlak stojí, s činkou alebo výrazový tlak, tak, a činku si opatrne spustíme na ramena. Tak. V tomto drepovom postavení budeme prevádzať výraz spoza hlavy do polodrepu a výraz spoza hlavy do rozštepu. Výborne. Na ramena, nohy stiahneme. Nádych do brucha. Výborne. Sebe, ramena zdvihnuté, vysadená pánva, nádych do brucha a ideme. Pomaly, plynule, dynamicky. Dobre, zrovnáme nohy, opatrne pustíme za ramen, na ramena, zastabilizujeme sa, nadýchneme sa a ideme do rozštepu. Yeah.